Verte alebo nie, dokážeme potlačiť čokoľvek. Spoločnosť Kanovič Media začiatkom roka 2017 uviedla do prevádzky zariadenia OC Arizona a rezací stôl Esko Kongsberg, ktoré slúžia na priamu potlač a precízne rezanie doskových aj kotúčových materiálov. Atrament aplikovaný na povrch touto digitálnou tlačiarňou pod vplyvom UV žiarenia okamžite stvrdne a vytvorí mimoriadne odolnú vrstvu. Technológia umožňuje potlač interiérových a exteriérových dverí, drevotrieskových a sendvičových dosiek, firemných a informačných tabuľ, skla a plexiskla, reklamných a dekoračných bannerov a fólií. Interiérovým dizajnérom, dekoratérom, módnym návrhárom a všetkým s veľkou fantáziou ponúkame priestor pre realizáciu aj tých najodvážnejších nápadov. Mimoriadne precízny rezací robot slúži na rezanie papiera, drevených, umelohmotných či hliníkových dosiek, kotúčových materiálov a na vylisovanie rýhy na papier a lepenku. S jeho pomocou sa výrazne zjednoduší výroba jedno- i obojstranných firemných a informačných vývesných tabuľ a iných promočných produktov. Okrem nových technológií je vám plne k dispozícii aj naše grafické štúdio. U nás je nápad benefitom. Kanovič Media.